útorok 22. septembra primátor mesta Marian Chovanec symbolicky prestrihol pásku pred vchodom do novej obradnej siene v našom meste. Tá sa po novom nachádza na námestí Ľudovíta Štúra v bývalom dome služieb na prvom poschodí. Slávnostné otvorenie áriami zahájala operná spevačka Angelika Pavlechová s klavírnym doprovodom Martina Lobotku. Úvodnú báseň predniesla Blanka Kodajová, po ktorej sa zúčastneným prihovoril primátor Marian Chovanec. Slávnosť bola ukončená prípitkom a podpísaním sa zúčastnených do pamätnej knihy. Dnes je veľmi významný deň a to je deň, kedy slávnostne otvárame novú obradnú sieň. Nás viedla k tomu hlavne ekonomická situácia a táto myšlienka bola v mojej hlave už veľmi, veľmi dávno skrstnutá a konečne sa naplnili ciele, ktoré sme si stanovili. To znamená, z priestorov, kde sme platili nájom, sme sa presťahovali do vlastných mestských priestorov, ktorých určite nájdu zázemie nielen naši pracovníci, ktorí vykonávajú obrady, ale aj všetci tí, ktorí sem prídu, či už uzavrieť manželstvo, alebo tešiť sa z novorodeniatka. Takže strávia to veľmi príjemné chvíle, ktoré určite ich budú sprevádzať celý život. Takže teším sa z týchto krásnych nových priestorov a prajem spozákom veľa, veľa úspechov. Po celý zvyšok dňa boli dvere obradnej siene otvorené pre všetkých. Na rekonštrukciu bola z mestského rozpočtu vyčlenená čiastka 40 000 eur. Samotná rekonštrukcia pozostávala z prebúrania priečky kvôli otvoreniu priestoru, výmeny okien, vybudovania pódia, nových toaliet, matriky s kuchynkou a miestnosti pre účinkujúcich. Nábytok a všetko, čo sa dalo použiť zo starých priestorov, bolo vyčistené a umiestnené do nových priestorov. V rozpočte zostala ešte rezerva, z ktorej sa zakúpi klimatizácie a ďalšie vybavenie. Civilné obrady v našom meste sú pod patronátom Zboru pre občianske záležitosti. Ten v tomto roku postúpil z krajských prehliadky v našom meste medzi 7 najlepších kolektívov spozu do celoslovenského kola súťaže zameranej na občiansky obrad uzavretia manželstva. Obradná sieň sa vo väčšine využíva na civilné svadby, uvítania detí do života a iné slávnostné udalosti. Napríklad pri príležitosti Národného týždňa manželstva sa tu konajú stretnutia manželských párov, ktorí sú spolu viac ako 55 rokov. Nová obradná sieň bola prispôsobená potrebám najmä svadobných obradov. Hneď pri vstupe sa nachádza matrika s kuchynkou, kde sa nastávajúci mladomáželia nerušene pripravujú k obradu. Z tejto miestnosti si prídu slávnostne povedať svoje spoločné áno do hlavnej sály, kde už na nich čakajú svadobní hostia. Za pódium sa nachádza miestnosť pre účinkujúcich. Mladomáželom a ostatným, ktorí budú túto sieň využívať, prajeme tie najkrajšie nezabudnutelné chvíle prežité vo vynovenej obradnej sieni v centre mesta.